Najmenšia kosteľ vyzerá asi nejak takto. Nachádza sa v uchu. A na porovnanie veľkosti si takto, toto je 1 centovka, toto celé, no a toto je tá kosť, proste toto tu, ale OK, a ide sa na ďalšiu zaujímavosť. 99% vápnika sa nachádza v kostiach. Prečo? Lebo vlastne vápnik posilňuje tie kosti, čiže vlastne čím viacej ho tam je, tým lepšie pre tie kosti a tým sú silnejšie. Preto je tam 99%. Potom to je 1%, to už je všelijakam kadiaľ inám, neviem. Čo ja viem, tu je obrázek o tom, že 99% vápnik potrebuje priamo pre kosti, zuby a udržiavanie ich funkcií, ich posilnenie. Potom to 1% ide do žil a nervovej sústavy a také. Dobre, ide sa ďalej. Ti rastú hlavne v spánku. Si predstav, že toto si ty, dobre, si chrupkáš a to je hlavne čas, keď tie kosti rastú. Neviem prečo, snažil som sa to pohľadať, vyskočilo mi iba, že spínkam kosti rastú, lebo rastú a to je všetko. Dobre, ideme ďalej. Už neviem, čo mám spievať. Prosím, pomoc. Dreň vytvorí denne miliardy krviniek. Prečo? Neviem. Niekto proste, je to tak. Je to kľúčová, je to také kľúčové miesto na výrobu krvi a vlastne kvôli tomu aj žijeme. To je asi tak, no. Božinku. Neviem. Ja neviem. Zuby vlastne sú kosti. Prečo? Sú vlastne inač postavené, majú iné vrstvy než kosti, sú z iného materiálu a preto nie sú považované za kosti. Neviem, čo už tomu to povedať, takže musím to nejak obkecať. Kúkni, aké má fajnové zuby. Fúha. A tento kúkaj. Ľudsna, prosím, povedzte mi, aké pesničky, čo by som mal zaspievať. Ja už neviem. Prosím. Malé deti majú viacej kosti. Prečo? Neviem. Snažil som sa to pozrieť. Nikde mi to neukázalo. Všade mi iba vyskakuje, že majú viacej kostí, ale nikde nie je dôvod. Ale niektoré tie kosti sa potom zrastú a potom tých kostí je stále menej a menej, až pokiaľ dosiahnu počet kostí, čo má normálny dospelý človek 206. Ale ako malé dieťa má každý človek okolo 300 kostí. OK. No. Tak to je asi tak všetko k tomuto videu. Neviem, prečo sa točím, ale točím sa, nič iné ma nenapadlo. Tak možno u ďalšieho videa k projektu, alebo čo ja viem, čo proste možno sa na budúce uvidíme. Pa.